Svätý Ján Pavol II bol in memoriam ocenený čestným občianstvom mesta Bratislavy. Symbolicky ho prevzal apoštolský nuncius monsignor Nicola Girasoli. Slávnosť sa uskutočnila v primaciálnom paláci počas podujatia Svedok nádeje Svätý Ján Pavol II a náš zápas o slobodu. V roku centenária alebo storočnice Karola Wojtylu 2020 mnohé krajiny organizovali veľké podujatia a spomienku na pripomenutie a poďakovanie za dar svätého Jána Pavla II. Na Slovensku toho príliš veľa sa neudialo, tak ma to potom oslovilo ku koncu roka, že skúsme niečo aspoň skromné, ale zároveň výnimočné alebo primerané osobe. A takto bola myšlienka čestného občianstva hlavného mesta, ktorá sa potom preniesla z nadácie Tunegu aj do Prešova na východe, kde tiež bol. Tak mestské zastupiteľstvo aj v Bratislave, aj v Prešove s tým vyjadrili jednomyselný súhlas, čo bolo veľmi samozrejme aj pozitívne a aktuálne. No a keďže bol COVID a boli iné témy, respektíve problémy typu lokálne, komunálne voľby alebo potom národné, tak teraz sme sa dostali k odovzdaniu tej listiny. Ja som dlho hľadal, kto by to mohol byť, pretože nie je to jednoduchá záležitosť, ale zrazu ma oslovilo riešenie, ktoré zaznelo z Prahy. 28. októbra, keď bolo teraz výročie založenia Československa, prezident republiky in memoriam udelil štátne vyznamenanie rád Masaryka pápežovi svätému Jánovi Pavlovi II. A prevzal to nuncius, ktorý v Prahe pôsobí. Tak hneď sme mali aj riešenie, aj koncovku pre tú slávnosť, ktorá sa tu v Bratislave uskutočnila. First of all, indeed, I'm very happy Som veľmi šťastný, že som sa mohol zúčastniť na tomto podujatí, pretože sme spolu s arcibiskupom Stanislavom Zvolenským prevzali čestné občianstvo in memoriam krásneho a milého mesta Bratislavy pre nášho milovaného svätého Jána Pavla II. The honorary citizenship of this beautiful and lovely city of Bratislava. Vieme veľmi dobre, že Ján Pavol II miloval Slovensko. Naučilo nás to byť stále plnými nádeje, mať odvahu a byť otvorenými. Prijímajúca spoločnosť, prijímajúca cirkev a prijímajúce srdce. Pápež svätý Ján Pavol II nebol len duchovným lídrom katolíckeho sveta. Bol obhajcom ľudských práv, mostom medzi národmi a symbolom viery, nádeje a lásky. Jeho pontifikát, trvajúci takmer 27 rokov, bol obdobím historických zmien a duchovného obrodenia. Svojím neúnavným úsilím o slobodu, spravodlivosť a mier prispel k pádu železnej opony, čím sa stal jedným z kľúčových architektov slobody v Európe. Ďakujeme svätému Jánovi Pavlovi II. Za lásku k obyvateľom Slovenska a nášho hlavného mesta Bratislavy, za odvahu a neochvejnú vieru. Jeho odkaz zostáva zapísaný v našich srdciach. Drahí bratia a sestry, s radosťou prichádzam medzi vás na Slovensko, aby som vás upevnil vo viere z mŕtvych vstalého Ježíša Krista. Milovaní bratia a sestry, drahí Slováci a Slovenky, pápež vie, ako veľmi ho máte radi. Ale aj pápež vás uisťuje, že vás má veľmi rád. Pre mňa Ján Pavel II, dnes už svätý, znamená veľmi veľa v živote.
aj osobnom, aj rodinnom, aj spoločenskom, medzinárodnom. Myslím si, že je to úžasná inšpirácia pre všetkých, ktorí ho poznali alebo chcú poznať. A nielen inšpirácia v tom nejakom teoretickom duchu, ale praktickom. Aj čo tu odznelo. A nie cesty bez kríža, ale nedá sa krížu niesť bez lásky. On to doslova ukazoval aj po atentáte, aj pri chorobe. A povzbudzoval úžasným spôsobom pri všetkých svojich cestách a vystúpeniach ľudí k nádeji, k odvahe a samozrejme k svedectvu. Svedectvu, ktoré dnešný svet potrebuje. A veľa hovoril o Európe. Som veľmi rád, že to posolstvo je stále aktuálne a môžeme z neho čerpať, pretože veľmi to potrebujeme. Drahí priatelia, uvedomte si, aký neoceniteľný je dar, ktorý ste dostali od Boha. Dostal sa k vám po dlhej ceste generácií od čas svätého Cyrila Metoda. Príjmite ho zodpovedný slobodne a usilovne ho zvieľadujte, pomnožte. Pôjdeme. Pre mňa je to osobne veľmi silné, pretože som bol za kňaza vysvetený Jánom Pavlom II. Mamma mia, už tak dávno. 15. júna 1980. Ale ako som už počas slávnosti dnes povedal, keď hovorím o svetom Jánovi Pavlovi II, hovorím zo srdca. Cítim, že je blízko. Pretože nás inšpiruje, ako stáť za tým, v čo veríme, ako sa máme postaviť za slobodu a ako byť trpezliví. Pretože v živote sa vecí nedejú rýchlo. Naučil nás, ako máme čakať na to, čo hľadáme. Moja osobná skúsenosť s týmto veľkým svätým sa ma hlboko dotýka. Ján Pavol II môže inšpirovať mnohých mladých ľudí najmä v tom, ako sa vždy postaviť s odvahou a nádejou za pravdu a slobodu. Ďakujem Pánu, že mi doprial už po tretí raz vstúpiť na milovanú slovenskú zem. Prihľadám ako putník Evanjelia. Prinášajú všetkým pozdrav, pokoja a nádeje. To, čo chcem dodať k tomu je, on to nepotrebuje. Svetci nepotrebujú naše papiere alebo možno ani nejaké slávnosti, ale potrebujú nasledovníkov. My potrebujeme jeho aj pre orodovanie, aj pre ten priateľský vzťah, ktorý on má, lebo priateľstvo to je vzájomnosť. Povedz mi, s kým sa priateli, že ja ti poviem, aký si. A ak budeme mať za priateľa my, svätého Jána Pavla II, nepoblúdime, dokonca vyriešime mnohé problémy, ktoré nás zaťažujú a sú skôr umelé alebo zo straty orientácie. Európa je vo vojne, alebo teda aspoň východná časť a hrozí väčšia vojna. To všetko sú obrovské výzvy, aby sme čerpali z dedičstva a z inšpirácie svätého Jána Pavla II.
To je z dnešných orientácií všetko. Vaše tipy a pripomienky nám môžete posielať na známe adresy. Ďakujeme vám za pozornosť. Prajeme vám požehnaný zvyšok adventu. Dovidenia.